Počuli ste už o okuliaroch, ktoré dokážu korigovať zrak. Okuliare, ktoré vám teraz predstavím, to dokážu. Vyvinuté univerzitnou nemocnicou v Heidelbergu sú momentálne najmodernejšími okuliarmi na trhu. Nielenže korigujú zrak, ale sú vhodné aj pre ľudí s akýmkoľvek stupňom krátkozrakosti. Ich šošovky využívajú najmodernejšiu progresívnu multifokálnu technológiu automatického zaostrovania. Či už máte krátkozrakosť 1,00 alebo 10,00 stupňov, tieto okuliare môžete nosiť bez predpisu. Sú pripravené na nosenie i hneď po zakúpení. Okrem toho poskytujú jasnejšie videnie ako bežné okuliare a sú vybavené filtrovaním modrého svetla. Nebudete pociťovať namáhanie očí ani po dlhodobom používaní elektronických zariadení alebo čítaní. Ich dizajn je vhodný pre všetky vekové kategórie. Tieto okuliare sú skutočne najpokročilejším vynálezom v odvetví okuliarov a dúfam, že si ich môže kúpiť každý, kto má problémy so zrakom. Verím, že mať vhodný pár okuliarov je veľmi dôležité, aby ste nezistili, že sú nevhodné pre váš zrak a problémy so zrakom. Okuliare, ktoré vám teraz ukazujem, majú 3-hviezdičkové hodnotenie a dodávajú sa so špeciálnym pústrom. Odporúčam vám pripraviť si 1 alebo 2 páry okuliarov na základe vášho existujúceho, pohodlného štýlu okuliarov a toho, či sú podobné klobúkovým alebo nízkym. Ďakujem za pozretie tohto videa, dúfam, že sa vám páčilo. Uvidíme sa v ďalšom videu.